človečika. Prišiel som k vám poradu, či by ste mi voľačo nevedeli povedať o sklenom vrchu a 3 citrónoch. O sklenom vrchu som nesmýšľala, ale môj syn Obor dačo určite bude vedieť. Zahučali hory, zámok sa zatriasol a svet z oloveného zámku sa práve vracia a kričí. Fuj, fuj, človečina smrdí. Kde je? Vedať, chceš ňou? Nie tak, syn môj, to mladý kráľovník do zámku ťa prišiel o radu popýtať. O sklen? Posunujem sa po horách a hľadám sklený vrch a 3 citróny. Nevedel by si mi o tom dačo povedať? O tom aj nechyrovať. Choď na sklený, na strieborný zámok za mojim bratom a ten ti niečo o tom povie. Ale hladného ťa nepustím. Nech sa, halušek a choď. Kráľovič putoval na strieborný zámok, ale ani tam sa nič nedozvedel. Syn zo strieborného zámku ho poslal na zlatý zámok a zlatý Obor na zlatom zámku mu takto poradil. Cestu na sklený vrch by ti aj malé dieťa ukázalo. Tam je čierny vrch a za ním je sklený. Na sklenom vrchu rastie utešený strom. Na tom strome sú 3 citróny, ale je kraj. Ak sú ti čudené, sami ti spadnú do ruky. Za krátky čas prišiel kráľovič na sklený vrch. Vyšiel až hore. Podložil ruky pod citrónom a tri krásne citróny mu spadli rovno do dlení. To bolo radosti. Celý natešený sa pobral domov. Kráľovič putuje domov. Nič nejedol, nič nepil, už na 3. deň mu to začne svítať v žalúdku. Vyťahne si z kapsy prvý citrón, rozkrojí ho a z citróna vyskočí krásne dievča a pýta sa ho. A či si mi ty jesť prihotovil? A či si mi ty piť prihotovil? A či si mi ty šaty prihotovil? Nemám, krásne dievča, nemám ti čo dať ani jesť, ani piť, ani odjesť. Keď to krásne dievča začulo, uklonilo sa a zmizlo. Kráľovič putoval ďalej. O 3 dni ho zase pocíti ukrutný hlad a smet. Rozkrojí druhý citrón a z citróna vyskočí ešte krajšie dievča a pýta sa ho. A či si mi ty jesť prihotovil? A či si mi ty piť prihotovil? A či si mi ty šaty prihotovil? Nemám, krásne dievča, nemám ti čo dať ani jesť, ani piť, ani odjesť. Keď to krásne dievča začulo, uklonilo sa a zmizlo. Kráľovič ide, čo mu nohy stačia. Hľada svetlo mori, no 3. citrón rozkrojiť nechce. Keď si už myslel, že domov už ani len nedôjde, po vzdiaľke uvidel pozlátené veže otcovho zámku. Stavučičkého otca slzy zaliali, keď uvidel syna. Otec môj dobrý, dajte na druhý deň pripraviť hostinu, jedla a pitie na stoli, šaty rozvešajte dookola. Keď bude všetko pripravené, rozkrojím 3. citrón. Ako kráľovič povedal, tak aj urobil. Na druhý deň rozkrojil 3. citrón. Z citróna vyskočí opäť krásne dievča a pýta sa ho. A či si mi ty jesť prihotovil? A či si mi ty piť prihotovil? A či si mi ty šaty prihotovil? Áno, krásne dievča, zober ti, počom ti len srdce žiada. Dievčine šaty sadli ako uliate. Všetci zlíkli nad nevyhranou krásou. O starý kráľ